som Mace Kysuca a vítam vás u ďalšieho videa a taktiež servisného videa. Pán sa mi ozval, pán od GasGasu sa mi ozval, že jeho kamarát má túto starúčku Hondičku CR-ku 125 a že to nechce zastudená štartovať, ale zatepla, že už to štartuje. Takže piestik von. Dúfam, že tam nebude treba Nikasil, lebo je to fakt, že starúčka motorka a dúfam, že tam ešte niečo dáme. Takže piestik von, dá sa zajtra premerať valec, uvidíme čo aj ako. A ďalšia vec, čo pribudla, tak zadná pneu. Repa zadnej brzdy plus platničky, reťazová sada, lebo už to je nejaké takéto, zuby vyťahané, vyštiepané. Reťazová sada. Tu vám ukážem tento motorček. Mal by to byť ročník 1995, ale nie som si istý, ani nikto nie je si istý. Ale čo som pozeral, tak od v podstate 90 do 2000 boli tieto motory, plus minus, takže tak, má to Keihin, karburátor, ten bude treba tiež vyultrazvukovať, zrepasovať. A čo tak spomínal predné tlmiče, že by chcelo spraviť a taktiež pláštik tu, aj dušu, plus platničky aj repas prednej brzdy. Takže ideme sa do toho pustiť. Ja už som sa pustil, len som zabudol natočiť úvod. Takže tak, a čo som si tak všimol, tak aj druhý vzduchový filter sa zoženie do toho, až to je teda na poriadok. Tak ideme sa pozrieť, čo s tým je. Po chvíľke sme sa dostali do takéhoto stavu, už som volal majiteľovi, že by chcel spraviť celý ten motor. Nadšený nebol, ale povedal mi, že mám to skúsiť naceniť, čo sa týka materiálu a že sa rozhodne. Ojnička KO, vôľa jak blázen. Do stran má byť vôľa, ale tu už je brutál vôľa. A cítim vôľu aj zvislo. Takže kaput. Spojka, že tam je tiež kaput. Piestik tam bol, toto by mal byť Prox. Je taký všelijaký. Takzvané. Čapík už má tiež niečo za sebou. Ja tam cítim rihu. To vyjazdenie. No ale najhoršie je toto. Zoberiem si ukazovatko. Zaostri prosím ťa. Riha. Muselo kedyska buď drbnúť kružok, urobiť tam rihu a doska tam zadrbal len druhý piest, aby to mohol predať. A inak je ten valček už vydratý až do hliníku. Takže Nikasil off. Inak vyzerá dobre ten valček, aj prívierka pekne chodí. Aj prívierka pekne chodí, len čo keď je tam tá riha, no. Prívierka úplne ľahučko funguje. Tu mám ešte nejaké veci, tu mám potrione šrobov a idem to skúsiť naceniť a uvidíme, čo povie pán majiteľ.
ľudia, vítam vás u koncového videa s Hondičkou, CR-kou 125-kou, rok 1994. A je to koncové video preto, lebo motorečka je hotová. Povieme si, prišla do servisu preto, že nechce štartovať, že treba zultrazvukovať karburátor a že za tepla už funguje. Ja som hneď povedal, že to nebude vada karburátora, že ak za studená má problém naštartovať a za tepla už štartuje, tak môže byť problém v motorčeku, že už nebude kompresia, alebo to bude pridreté, alebo iná vec. A tak ako som povedal, tak aj bolo. Bol tam Nikasil robený v Strakoniciach, bolo to pridreté a karbec bol aj karbec bol v takom stave, že dobre, že dalo sa uvažovať o tom, že to robí karburátor, ale bol problém teda v motorčeku. Ako ste videli na fotkách, aj ak som točil nejaké videjko, teraz neviem, budem to strihať až potom, tak keď som rozobral motorček, tak som si všimol, že spojka je úplne KO, lebo aj pán hovoril, že spojka mu tuším šmykala alebo niečo také a proste bol tam jeden ten štív na vnútornom koši urvatý, bol tam jeden zub na vonkajšom koši urvatý a koš bol brutálne vysekaný, či vonkajší alebo vnútorný. Tak sa objednali vlastne obidva koše proxacké, boli tam hliníkové medziplechy, tak sa tam dali normálne železné medziplechy. Tam vznikol trošku problém, lebo ten náhradný kôž už je trošku iný, ale problém sa podarilo vyriešiť, takže je to teraz tak, ako to má byť. S tým, že sú tam aj nové pružiny, aj nové skrutky na pružinách. Taktiež sa vymenili ložiska na kľuke, ojnička sa dala prelisovať, lebo tá už bola tiež KODET. A je tam piest Vertex Ačkový v novom Nikasile. A valček musel byť aj zváraný, lebo tam bola proste taká rýha vo valci, ale žiadna prasklinka, len rýha musela byť vyvarená. Čo ešte o motorku, tak je tam prívera nastavená na sériu. Ona ide trošku až vo vyšších otačkách, ale potom už ako náhle máte tretí alebo štvrtý prevodový stupeň, tak už ide krásne. Ale na tejto motorke je vidno, že keď je zohriata ide, keď je málo zohriata ešte nejde. Čo sa tam riešilo ešte? Niečo som chcel povedať. Už neviem čo. Na to, že aký to je rok a ako som videla, v akom stave prišla tá motorka, že to bolo jak z vrakoviska, keby to, alebo zo smetiska, keby to niekto doviezol, tak ten motor bol v dosť krásnom stave. A tak no. Karbík sa tiež vyčistil, to ste určite tiež videli videjko pred a po. Ďalej je tu zrepasovaná zadná brzda, s tým, že sa musel kúpiť aj nový kotúč, lebo ten starý bol od platničiek vydratý, keďže platničky už ani to železo nebolo železo, už to bolo tenké jak vlasok. Takže sa kompletne zrepasovala zadná brzda, s tým, že sa tu kúpili nové platničky od Motomasteru, takisto aj kotúč od Motomasteru. Tá sa ozdušnila. Ďalej je tu nová reťazovka, teda vývodko, reťaz, je tu nová rozetka a nové vodítko reťazu zadné. Tieto už sa bohužiaľ nedajú kúpiť a je to už teraz pripasované, ale ešte sú dobré, tak ešte sme ich nehali. A vymenilo sa iba toto, čo bolo najhoršie. Jedna vec, na ktorú ešte čakám, je na toto viko, že či bude dostupné, lebo je deformované a zatiaľ som dal pánovi sanitárny silikon do kolečka presvitný, aby tam ku zapalku nezatiekla voda alebo niečo, ešte ho musím upozorniť, ak by ho vapkoval, tak až tam moc nejde.
Takto krásny je motorček čisťučký. Karbik, aj nahadičkovaný na novo. Ďalej klasika, umyť, naolejovať vzduchový filter. Spravili sa predné tlmiče, lebo tie boli vychcaté a KO úplne. Vymenili sa ložiska gufera v zadnom kolese, obrula sa dozadu takáto pekná gumka. Pánko už chcel nové, že ak by sa, lebo mal som na ruke aj také staršie gumy, ale keďže tu je 18, tak sme zvolili Fungel novú za nejakých 60 € za dnu. A takisto sa obula aj predná guma nová, tiež nejakých 50 € plus minus, s tým, že sú tam aj nové duše predok, zadok a to je tak v podstate všetko. Ja som ešte vyčistil nádrž, lebo sa mi to nezdalo. Takisto som prečistil chladiče, či znútra, zvonku. Umyl som celú motorku, lebo to sa nedalo na tom nič robiť, to bolo strašne špinavé. Ale však to ste asi videli na fotkách. No a motorka, keď ku mne prišla, tak mala rovný 41 motohodín. Teraz má 41,4, keďže sa na tom vozím. Skúšam, že či všetko funguje. Lebo sa mi zdali, že išli zlé rýchlosti, ale bol to vlastne problém s tým krytom. Bol tam problém s tým krytom, že vlastne on je ako je zdeformovaný, tak opieral o tú radičku, tak som trošku ten kryt trošku zamačknul dovnútra a trošičku som ohnul túto radičku a už je to OK. S tým, že ak sa vymení ten kryt, takže to bude už fakt, že OK. A tak, čo by som vám k tomu ešte povedal? Ide to, jazdí to, štartuje to, vata vo výfuku je vymenená, kolienko som vypálil. A jak to nehapá, tak to aj štartnem, lebo mám Crocsy, klasika. Ešte má trošku nízky voľnobeh, nechcem tomu ešte nejako oné. No. A zaujímavosť u tejto motorky riedenie benzínu 1:32, čož je nejakých 31 ml na liter paliva, čož ja som zvyknutý tak 1:40, to je nejakých 25 ml na liter paliva. Takže je vidno, že motorečky kedysi kapali viac oleja a nikomu to nevadilo a každý jazdil a možno aj to bola príčina zadretie, lebo pánko riedil 1:50, takže ho musím ešte upozorniť. OK, tak ak sa vám videjko páčilo, nezabudnite dať like, určite ma poteší nejaký komentárik, určite ma poteší aj nový nejaký sledujúci a vidíme sa pravdepodobne u ďalšieho videa z mojej motorky, lebo GasGas ako sika majiteľko nespolupracuje. OK, tak sa vidíme pak. Čus.